Čaute, moje meno je Mateo a vítam vás pri poslednej časti z hry God of War 2. Takže skončili sme presne tu, kde sme mali veľký, dá sa povedať, boj s týmito ...mi, ktoré tu boli. A boli ich tu celkom... Takže, dneska to pekne ukončíme, pekne to zapichneme. Ukončíme pekne sériu a... Počkaj, teraz neviem, čo musím práve spraviť. Ja aj toto musím dať a teraz musím... Oh, potkan, počkaj. Tak, dobre. Ináč, také info na začiatok, dal som si starý joystick, takže ako to bude celkom teraz sranda hrať so starým joystickom. A hrá sa mi s ním o dosť lepšie. Dobre, takže. Máme tú hnusnú príšeru a Atina, nie Atina, Gaia nám povedala, že musíme nájsť teda svoju vlastnú, čo to je? Tú sieť, či čo to je? A potom musíme sa proste vrátiť v čase, kde proste zabijeme toho Zeusa, hej. Kde nás zradil a my ho musíme zabiť. Tak. Tak. Teraz neviem, kde mám ísť, tady to iba myslím. HPčka brať nemusím, asi myslím. Dobre. Inak, do boha. Zabudol som si vypnúť toto, jak sa to volá. Tie FPS-ka hore, ono to bude vidno na videu, neviem prečo. Na iných hrách to vôbec není vidno, keď to mám zapnuté. No dobre. Dobre, táto svinia mrchavá, hnusná. Ja ti dám. Zabudni na to. Dobre, tak tuto sme omamili už navždy. Tak, môžem ísť dole. Ona sa už nepreberie, tá ruka skurvená. Ako celkom zaujímavé, ruky pekné, že? Ináč. No dobre, tak toto dáme. Jop, dobre. A už je tam lano, kde sa dostajeme vyššie a vyššie, až úplne hore. Aby sme mohli zmeniť náš osud. Tak. Hente brať nebudem tiež, hento nebudem potrebovať. Dobre. Tak, tu sa zachytím. No. Áno. Určite si niektorí teraz vravíte, čo to kurva do piči je. Ja keď som to videl prvýkrát, ja si vravím, že wow. Jak môžu spraviť takúto odpornú a hnusnú vec? Fuj. Cecky všade naokolo, vravím ti, to by bolo mlieka, kebyže sa to vyžmýka. Bože, ja som jebnutý. Dobre, už hudbička hrá. Dobre, musíme sa dostať k hentej páke, ale musíme... Oh, tak toto ako nie. Ale najskôr musíme... Tuto... Počkaj, čo to piči mám spraviť? Ja musím tieto ruky pochytať a musím hentú skurvenú vazu, čo tam je. Čo vidíte s tou rúčkou, čo sa tam blíšti, tak musím ju... Dobre, tak poď. Počkaj, nie, ja som to nemal zavrieť. Kurva, ja som jebnutý. Že to môžem ešte otvoriť, prosím. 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 Nie, tam bola truhla do boha. Ale tak už nebudem potrebovať truhly. Drbať na to, pozri sa. Ja už len na toto potrebujem. No, nejako to riešiť nebudem. Dobre, takže. Tak, ináč kebyže to teraz pustím, tak by sa to vrátilo naspäť. Preto sú tu tieto čudliky na lovo. Vidíte, teraz zasvietil ten čudlik. A to je ako keby checkpoint, že sa to už nevratí ešte ďalej. Dobre. Do boha, nevidím to, už to vidím. Tak, skočím, pustíme to na ruku. Tak, už sa tiež nezobere tá ruka. Pekne. Dobre. Tak, môžeme ísť ďalej. Dobre, pekne. Poď. Kde je ďalší checkpoint? Potrebujem checkpoint. A ten bude tu. Jop, nice, dobre. OK. Tak, ďalšia ruka odporná. Teraz neviem, ako sa tam dostanem. Jaj, to iba len tak, okej, to len tak. Dobre, tak teraz to len dám sem. Tu je ďalší checkpoint. A rýchlo ešte aj prejdem. Dobre, poď. A tu máme opravenú tú, čo zachytáva tú bázu. Takže to si dáme, nice, dobre, sme na konci. Teraz toto stlačíme. Tak, toto máme, výborne. A zachytilo nám toto a my môžeme túto ruku poslednú zastrčiť, dá sa povedať, alebo proste pripichnúť, tak, pripichnúť, to je to správne slovo, ale najskôr musím ju omamiť, tak, dobre. Dobre, poď. Tak, výborne. A teraz už len trošku ju pobijem, tak, dobre. Ona sa napichne sama a zapichne.
Tak, teraz máme tu aj to lano už, takže môžeme sa vešať po tomto. A dostať sa úplne hore. Na najvyššie poschodie. No, kurňa. Halo, dobre. Dobre, tak a môžeme. No jo, ahoj, Fešanda. Tak, zničíme tvoje ruky skurvené, podrbané. Tak. Dobre, to by bola jedna ruka a ešte túto druhú ruku. Tak, to by bola druhá. Takže, budeme musieť zase hento, len potrebujem ísť sem hore, budem hento s tým pohybovať, čo ste videli dole, lenže musím zabiť tieto mŕtvoly, lebo to držia. Tak, pekne. Dobre, mini cutscena, samozrejme. Ale rýchlejšie, prosím. Tak. Tuto môžem tiež dropnúť, pekne, a ideme. Tak, a... Tak, dobre. Tuto potiahnem za páku, rýchlo, poď, prosím, ja si verím, poď. No tak nič asi. Tak budem musieť zase omamiť tie ruky. O, oh, let the rage of a titan steal your blade, Kratos. Zase to použijeme potom, ale teraz nie vyzerá tak, nebudem to potrebovať. Dobre, pekne. Poď, teraz to dáme hore. Ináč kebyže zatiahnem za tú páku druhú, alebo inde proste, že by som premiesnil tú páku, tak by mi prinieslo mŕtvolu. A z toho by som mal HPčka, kebyže náhodou to hrám, dajme tomu na nejakej veľmi ťažkej obťažnosti. Tak, poď. Dobre. A ešte túto to natiahnem. Poď, poriadne, baby. Poď, rýchlo. A yes, mám to, dobre. Tak. X-ko. Tak. No poď. Stále nič? Tak, očko. A ideme. A točíme. Poď. Poď. Jeb. Tak. Bitch. Tak. No jo, také easy. Tu žiadny challenge není pre Kratosa, to ti poviem. Možno vlastne jeho tátko, Zeus, ale inak asi nie. No, daj sem, aj keď to nebudem potrebovať, aspoň vám to ukážem, ako to funguje. No, pritiahneme si hento, ten string. A donesie nám to sem mŕtvolu, pustí nám ju, my ju zničíme. Tak, a máme z toho full HPčka. Easy. Dobre. Tak, teraz musíme ísť sem hore, aby sme si aktivovali tie... Plátna, alebo bohaj si to povie po slovensky. Nie plátna. To sú... Siete. Dá sa povedať, že siete. Tie siete si aktivujem. A musíme nájsť vlastnú sieť, lebo každý ako keby tu má vlastnú sieť. Asi z bohov. Áno, musíme nájsť svoju sieť. Chápem. Tak máme tu posledný save, aký sa len dá získať v tejto hre. Ešte raz sa k nemu tomuto save dostanem, ale... Jop, no, takže tu sú tie siete. A musíme nájsť svoju sieť, lebo každý má svoju vlastnú sieť. Asi len z bohov, neviem, každý, lebo... Samozrejme, z ľudí by sa tu veľa toho nezmestilo. Asi len z tých hlavných ľudí. A môžeme potom kontrolovať svoj osud. No, vyzerá tak. Tak, pome. A ja viem už, ktorý je to akože... ten thread, čiže tá sieť, takže pome. Ja som vlastne skúšal všetky vždycky, ale ona je naša táto, ale ukážem vám, čo sa stane, keď není naša. Nič také zaujímavé, hej, ale áno, popúka len sklo. Jop, popúka len sklo ako keby a kebyže dáme tú našu, tak vidíte teraz, že to ide úplne v pohode, že už si pretáčame čas, kde sa chceme potom vrátiť. Kebyže sa nejakým chceme vrátiť, tak to musíme zastaviť, ale ono to tak nefunguje, je to naskriptované, takže musím to stále mačkať, až pokým nám to nepovie, že koniec. Dobre, tak teraz je tam ten Hagrid skurvený, tu sú tie kone, jop. Ďalej ten vták. Tuto je ten Titan Typhoon. Tu je to peklo už. A tuto je Zeus. Jop, tak poďme tam. Poďme tam. Tak, spomalíme čas, dobre. Dobre, zíde sa nám. Tak, keď dám interakciu, tak bohužiaľ sa ten čas pomalí, čo je celkom škoda. What a pity. Takže... Ideme teraz to rýchlo nejako dám. Pohoda. Tak, pohoda ešte, že to stíham. Tak, a ideme sem. Vrátili sme sa v čase. No
Sledujte Kratosové meče. Underestimated you. A mistake I do not intend to repeat. Dobre, no, takže The Summit of Sacrifice. Neviem, čo je Summit, čo sa prekladá. Asi mysleli Summitač streamera, neviem. Takže máme zase späť Blade of Olympus a videli ste tie Kratosové meče. Také celkom zaujímavé. Dobre, vás potrebujem takto trošku pošmátrať. Dobre, a budem musieť dávať očka, tak pekne. Zaujímavé, že som mal modré meče, to som mal iba na začiatku hry, keď tak iba, a inokedy nie. Dobre. Dobre, ďalšia mŕtva mrcha. Tak. Tak, pekne. Tak, trošku ťa dostrieľam, baby, neboj sa toho. Oj, oj, do prdele, to som trošku posral. Tak, teraz ju chmatni, pekne, pekne, veľmi pekne. Chválim sa, chválim sa. Tak, teraz si buchním, buchni si, Jolo Rage. Tak, tak. Hopa. Tak. Oj, karamba. Tak, toto nie. No jasné, počkaj, čo musím spraviť? Pustím mi sem elektriku rozhodne raz, počkaj, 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 počkaj. Tak, tak, tak. Dobre. Dobre, dáme túto sviňu zase. Ježiš, to je tak easy. Prečo som si to dal iba na normálnu? Mohol som si to dať aj na hard. Dobre, tak, pekne, a ešte, no poď, buchni si, Jolo Rage, tak, no jasné, to čo malo byť? No jasné, ty pič, pojebana, skurvená piča, no jasné, som mu mohol dať hit pekný. No to čo, a boha, čo sa deje? Jaké kombička mi dávajú, no dobre, tak teraz asi skončíme, dobre, prisám bohu, že som teraz tlačil X-ko, ale nejak to nefungovalo. Malo som si to na hard, aspoň by to bol väčší challenge, no. Tak, poď, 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 buchni si, Jolo Rage, tak. No jasné, to si už robíš prdel. To už si robíš prdel, fakt. Dobre, dám to iba takto. Oni sú aké rýchle, kokot. Mne to príde oveľa ťažšie, neviem. Neviem, nie som... Ja to vlastne hrám tak, kvôli tomu, na tomto joysticku, že úplne jemne stlačam tie tlačítka, že inokedy proste sa snažím to tryhardiť, ale teraz nie, lebo by sa ten joystick dodrbal, hej, proste, že by začal robiť kokotiny strašne, tak asi preto, no, preto som taký slabúčky. Nechcem sa vyhovárať, hej, ja vravím, že som proste najlepší v tej hre, už mi bolo aj písané, že mal by som to hrať teda potom na very hard a tak, ale ako... Sú to vyhovorky, dobre, kľud. Ale nechcem sa nejako vyhovárať. Dobre, už trvá dosť dlho ten boss fight, už dosť trvá. Už viem, ako to spravím teraz. Takto, buchni si, žolík. Čo ti jebe už? Čo si kokor? To mi fakt pojebriť už, to není možné. Tak, dobre, a teraz sa dám, pozeraj. Tak, zabijem. Tak, dobre. A buchni si. Tak, a ešte aj ja. Pekne.
Tak, no už by stačilo, ja si... Dobre, ja som chcel zmeškať. Á, bože môj, to si už robíš fakt ako srandu zo mňa. Ježišmária, dobre, už idem mačka do toho. Už to jebem, už mi to je jedno. No, prisahám Bohu, že som to mačkol do boku. Tak, vidíte, teraz som to zastavil, som najlepší. Boha, už to moc dlho trvá. Tak. Tak, pustíme elektrinu, keby dačo. Dobre, poď. Yes, mám to, boha. Je to možné? Jaj. Tak. Teraz sa vyfučí jak balón. Jaj, bože. No, dobre. No, poď. 1v1. Konečne takto. Jasné, ja nemôžem sa brániť. Myslím, že na PlayStation 5 to išlo, že som proste sa mohol brániť v strede komba. Ale nie som si teraz istý. Oj, a do boku. Tak, bože, ja som dobrý. Tak, elektrína, daj sem, baby. Tak. Tak, trošku ťa dostrieľam, baby, ako sorry. Tak, teraz odrazíme. Tak, neboj sa toho. Vedľa. Oj, prísam Bohu, že som to zmáčkol, je to možné. Tak, teraz zase poď strieľať. Tak, dobre, bože, ja som dobrý. Miss. Tak, znova, nevadí. Tak. Vedľa, bratu. Tak, vidíte, v strede komba som teraz to dal. Takže neviem, niekedy to funguje a niekedy nie. To je zaujímavé. Tak, easy. Dobre. Vedľa, bratu. Aha, ani hit. Ani hit odteraz. Ani hit. Poď. Čože? To som moc skoro dal. Tak, dobre. Vedľa. No tak, dobre, už som tam mal to kombo. Ja viem. Sorry. Je to možné. Tak. Dobre. Vedľa. Tak. Tak, dobre, mám ho. Teraz mi bude chcieť zobrať ten meč. No. Vedľa. Vedľa. A vedľa zase. A vedľa. Tak nie, do prdele. No match for you. No tak to asi nie, bratu. Tak, a teraz ideme svojimi blades. Of. Athena's Blade, sorry. Sorry, nevedel som, lebo je Blades of Chaos, Blades of Athena, Blades of Exile, toto všetko, kamoško. Vedľa, bratu. Nič mi nespravíš, počkaj, ja som sa dal, hej. Tak. Tak, vedľa, bratu, dáme ti nejaké... Prečo som... Počkaj, čo? Prečo som zastavil s tým kombom? What the f? Ja jej, lebo mačkám slaboté tlačítka. Tak. Dobre, pohoda. Tak, zase vedľa. Vedľa. Bože, ja som dobrý v tejto hre. Čum na to. No už dáš nejaký ten útok, skurvený boha, lebo sa budeš furt brániť, ja neviem. No čo? Tak. Dobre. Vedľa. Aha, on mi môže dať hit aj hento, keď to naťahuje, nie len keď už ide to vystreliť. Dobre, to je novinka pre mňa. No dobre, tak má hit, pekne, toto bolo už náročky, tak. Dobre, a teraz mi to zoberiem. Prišiel som ťa zabiť, Zeus, kokos, skurvený. Tak! Zaujímavé, že som chodil medzi tie skurvené hento. Jak si to povie, kurva, neviem. Skaly. No, zničil mi Spartu ten koko, takže ako... Počkaj, ja sa tomuto nemám uhýbať, sorry, zabudol som, tomu musím takto dávať, jop. Vedľa. Tak. Dobre, pekne som ubranil. Bum, malší bránic. No jasne, zase už som mal kombo nachystané. Zase, boha! Náročky nechcem dávať to posledné kombo. Lebo vidíte, on bude strieľať potom, jak najväčší čurák. To čo je? Tak, dobre, trošku ťa dostrieľam, bratu. Ale iba trošku. Tak, dobre. Tak. Tak, a hit. Oj, a vedľa. A vedľa. A dám mu ten hit. Jop, podarilo sa. Myslím, že som mu dal kúsok z toho hitu. Vedľa. Dobre, má tam ten hit, pekne. Zase vedľa, bratu, je mi ľúto. Vedľa.
Čože, však som bol vedľa toho. No aj tak bolo to moc blízko, by som povedal. Á, vedľa. Dobre, to bolo fakt cringe smiech, kokos. Tak, pekne. Tak, teraz mu dávam riadne šupy, že? Tak, no poď. Zas bude chcieť zobrať ten meč. Čum, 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 čum. Vedľa. Čo? Tak čo bolo akože toto? To ako nechápem. Ale, ale, ale. Takže má ochranu. Teraz mu veľký damage nedám, preto si musím dať toto. No poď, tak sa ukáž. Tak, dobre. Použijeme aj toto, dobre, trošku. No vyzerá to tak, že nebudem potrebovať. Tak, zoberiem mu zase ten meč. Poď. Aaaa! Tak. Jeb. Zaujímavé, že mu to nič nespraví za to, že ho tam napichne na kokot, ty kokos, fakt. Dobre, dobre. Ako Kratos má dosť celkom veľa síly na to, že to dokáže hen tak skaly dvíhať, že? Tak, poď. Za, už si skončil, bratu, už si skončil. Tátko dokonca, nie bratu, tátko. Povedal som ti, že zaplatíš za to, čo si spravil. Koko. Bože, ja toho Zeusa tak neznášam. No čo? Už máš dosť tých hier, čo so mnou hráš? Dobre, to som na ručky teraz, hen to vyskočil. Vždycky sa tak zaseknem, pokiaľ vyskočím. Zdávam sa. Hm. Máme tam predsa nejaké tričky v rukáve, predsa nie? Je mi ľúto, Zeus! Mám ťa v piči, poď! Tak, jeb dolamaná ruka, tak, alebo vyklbená, neviem. Mám to v piči, jeb druhá, jeb ďalšia. Tak, žiadny meč, bratu, je mi ľúto, tátko, dokonca, sorry. Tak, wow, prvýkrát v živote vidím, že ho pripichol na tú, naozaj na tú textúru, proste, toho, tej skaly. Inokedy to bolo vo vzduchu, tie meče. Tak. Oj, oj, oj. Why do you sacrifice yourself? To save Olympus. I do not seek to destroy Olympus, only Zeus. Zeus is Olympus. He brought this to himself. Because of fear, Kratos. A fear felt by his father, Kronos. A fear that wrought the Great War. A fear that drove Zeus to kill you. His own son. His son? Just as Zeus was compelled to destroy his father, Kronos. You are compelled to do the same. No son should destroy his own father. No, I have no father. God after God will deny you, Kratos. They will protect Zeus. Zeus must live so that Olympus will prevail. If all on Olympus will deny me my vengeance, then all on Olympus will die. I have lived in the shadow of the gods for long enough. The time of the gods has come to an end.
Remember, Kratos, you have the power to control time itself. Takže sme zadrbali Aténu na miesto Zeusa. Že vraj to všetko bolo len kvôli strachu, Aténa branila len Olympus, potom Kratos jej povedal, že on nechce zničiť Olympus, ale chce zničiť iba proste zabiť Zeusa. Ona, že Zeus je Olympus, on si to sám k sebe spôsobil takéto veci, ten Zeus. A že pokiaľ Zeusa budú chrániť ostatní bohovia, a Kratos, že pokiaľ mi budú zabraňovať v mojej odvete alebo pomste, tak všetky bohovia alebo všetci, ktorí sa mi postavia do cesty, tak zomrú. Takže vyzerá to tak, že čas bohov sa kráti. Čas bohov sa kráti a to všetko už budeme vedieť, ako, že čo všetko ostatné sa stane v God of War 3, pretože ako viete, toto už bude koniec. A God of War 3, ako je milú, to bohužiaľ točiť nemám ako. Lebo nahrávaciu kartu nemám. PS3 mám, aj hru mám, samozrejme God of War 3, ale nemám ju ako točiť. A mobilom určite ju točiť nebudem len tak. Takže asi si počkáme až do pár rokov na PCSX3 nejako, alebo niečo na nejaký emulátor, pokiaľ vyjde, no. Jedine. Dobre, takže teraz sa vrátime tam, kde bol Great War, čiže veľká vojna medzi titánmi a bohmi. Expecting you, Ghost of Sparta. The gods are far too powerful for us to defeat now. All on Olympus tremble at my name. Zeus is weak. Ares and Athena are dead, and I wield the blade. We can win the Great War, but not in this time. Together, we will destroy the petty gods, and we will see Olympus crumble before us! Come with me, Gaia! Return to my time! Victory awaits! We have faced far worse than this one fallen mortal. But we are the gods! We, whom the mortals worship, we who rule over this land. We, who will not be swept aside by this petulant fool. Brothers, put aside the petty grievances that have splintered us for so long. We will unite, we will stand together, and I will wipe out this plague. Olympus will prevail! Thank you.
koniec začína. Dobre, tak tu to asi máme, no. Koniec. Ktorý bude začínať v God of War 3. Takže tak. Wow. Takže ako poviem vám, dobre, no, dobre. Čo ináč, čo tá bugnutá textúra naľavo, neviem, to mám piči už. Dobre, takže asi na záver len nejaké kecanie. No dobre. Takže God of War 2. Čo sa rozprávalo je, že no niečo poviem, čo vravili na konci, že Zeus vravil, že proste čo si môže dovoliť ten Kratos, to je to najmenšie, čo sa môže stať, že môže nejaký spadnutý boh alebo padnutý boh tak na nás zútočiť. No a Kratos len to potom už len kričal, Zeus, prídem si pre teba a zničím celý Olympus. No a tak to skončilo. Pekne ako, a potom sa to tak bude začínať v God of War 3, určite ste niektorí God of War 3 videli alebo hrali, rozhodne. Lebo God of War teraz vyjde nový, tak remasterovali ju pred 2 rokmi, myslím. God of War 3 na PS4, tak rozhodne ju viacej zase ľudí pozná. A asi tak, no. Takže to je celkom ako sranda, no. Tak to na konci proste God of War 2, tak to na konci God of War 2 hovoriť, že som dokončil sériu, ktorú som natáčal, lebo ako nikdy som si nemyslel, že budem God of War 2 alebo 1 dokonca natáčať, keďže je to PS2 hra alebo 3 vlastne. A nikdy som nemal nahrávaciu kartu. Takže ako nikdy som si nemyslel, že budem natáčať God of War. Trojku už bohužiaľ asi natáčať nebudem, jedine pokiaľ si niekde zúženiem nahrávaciu kartu, ale to už pochybujem, že ju niekto bude mať. Tak to bude asi všetko, no, takže ako by som zhodnotil túto hru. Rok 2007, grafika OK, by som povedal, len tie Kratosové uši, ako tie sú najlepšie, by som povedal. Dobre, hra 10 z 10, rozhodne, 11 z 10, kurva, čo mi jebe, lebo však God of War 2, ako som vravil na začiatku série, je moja najobľúbenejšia hra. Inakšia časť God of War, alebo proste nič iné neexistuje, takže tak. Hudba, počujete, ako je veti najlepšia hudba na svete, proste žiadny soundtrack proste neexistuje lepšie v inakších hrách ako tu. Ako fakt, naozaj, pri sám Bohu. Veľa akcie, vždycky veľa proste brutality, násilia. Len zaujímavé, že to je, keď je to grécke, tak veľa nadávok tu ako čakať nebudete, lebo tu ani žiadne skoro nie sú a pritom je to od 18 hra a je brutálna. Ale nadávky tu nie sú, čože ako by som povedal, že nechybajú tu vôbec tie nadávky, by som povedal. Nechybajú tu ani trošku. Čo tu je ďalej? Príbeh, ako vravím ti, keď som hral dvojku, tak ti vravím, príbeh ma totálne odjebal. Lebo keď som to hral prvýkrát, to bolo asi 2009, 7, 8, teraz neviem, tak nejako. A vtedy už ešte len ani God of War 3 nebola. Ona bola na pláne, mám pocit, že už bol trailer a tak. Ale nikdy som si nemyslel, že trojku si niekedy zahrám, pritom ju už mám aj na PlayStation 3. No dobre, takže you have completed God of War 2. Takže máme nejaké unlocky zase, rank God, samozrejme, to si môžeme uložiť. A pamätám si ešte, keď som dohrával God of War 2 a ten príbeh bol taký, že wow, čo ti jebe, že už sa teším, keď si pozriem proste videa alebo niečo proste len na YouTube alebo niekde, že si pozriem videa z God of War 3, tak ma totálne odjebe. A odjebalo ma. Ja som videl prvýkrát trailer na to a to som pozerával furt dookola. Furt som to dookola pozerával na tú trojku a predsa. Teraz pozerám furt dookola tento trailer na God of War 4, alebo nie je to 4, ale ďalšie pokračovanie. A teraz si zase hovorím, že proste ju nikdy nebudem mať. Pritom možno niekedy sa stane, že si napríklad zaobstarám PlayStation 4, alebo proste u niekoho si to zahrám, ale pochybujem, že by to bolo nejaké blízkej dobe od vydania tej hry. Takže to ako neviem. Dobre, takže ako myslím, že to je všetko, takže myslím, že to je fakt všetko. Nemám čo iné povedať. Hra 10 z 10, zase hovorím. No a bude to asi všetko, no, takže dík za pozretie. Ak sa mi to páčilo a celá séria taktiež, tak hoďte tam ten like, koment, odber. Po prípade to zdieľajte na Thajskombuku alebo Fakbuku, to je jedno, tejto istej. Dík za pozretie ešte raz, ostatné odkazy sú dole v popisku videa, určite ich mrknite.
A ešte raz teda dík za pozretie a vidíme sa asi pri nejakej novej Let's Play sérii, neviem akej, alebo ešte len pri Outlast 2, ktorú musím ťa taktiež dotočiť, takže tak. Dík za pozretie ešte do štvorice, takže dík a bolo mi cťou sprevádzať vás touto sériu God of War. Neviem už čo už trepem proste, takže dík. Majte sa a čaute.